Milí priatelia, veľmi pekne ďakujem za tie krásne želania a pozdravy, ktoré ste mi poslali tento týždeň. A dovolte aj mne, aby sme v týchto dňoch, kedy sa život trošku skľudní, kedy aj politika prestane, verím, všetkých otravovať, dovolte aj mne, aby som vám mohol zaželať prežitie krásnych, pokojných a požehnaných Vianoc. Verím, že tieto dni budú časom splnených želaní pre našich najmenších, a pre nás ostatných budú príležitosťou, aby sme tak trochu dobehli to, čo sme počas roku zameškali, aby sme mohli stráviť čas s našimi najmilovanejšími, s našimi najbližšími v kruhu rodiny a nasať tak tú energiu, ktorú na celý rok tak veľmi potrebujeme. Želám krásne, pokojné Vianoce.